Na ďalšiu chybu v trnavskej defenzíve, ktorú teraz urobil Azango. Ngabo, Brusberg. Ešte stále Brusberg, výborne Frelich. Ešte Trnavčania nezažehnali celé nebezpečenstvo, ale nakoniec... Slúži streliť gól, jednoducho je to fakt a netreba sa za ňu zakrývať. Ešte stále môžeme veriť, že ho nestrelí. Gustafsson dáva s prehľadom to dobre upratal. Tomičov rýchly aut, Kratochvílový. Kratochvíl, spätná lopta, Batolová hlavička, výborný Berisha. Ešte tam rozhodca Kristiansson dohovára hráčom v pokutovom území, ale teraz už príde rozohrávka nakrátko s Procházkom. Nacvičený signál Spartaka, však Mikovič to má na pravú nohu. Lenže jeho tečovaný strelecký pokus zazvonil. Signál, ale zrejme tá pomocná prihrávka od Ďuriša na Mikoviča mala ísť na ľavú nohu, ale... Roman Procházka, jeho lopta. Berisha robí obrovskú chybu. 1-1. Triafal to na zadnú tyč. Berisha zrejme nič nevidel vďaka slnku, na ktoré aj poukazoval. Pretože to bol... Co byť v najvyššej súťaži. Prichádza ďalšie striedanie, uvidíme, kto mení svoju zostavu. A je to Trnava, ktorá pošle až 3 čerstvých hráčov. Georgi Mojstrapišvili namiesto Miloša Kratochvíla v 69. minúte do stredu zálohy. Sme teda zvedaví, ako sa uvedie nová posila z Gruzínska v záložnej formácii. Muž, ktorý pred 2 rokmi na domácu. Holík, Kudlička, otvorený priestor na trnavský útok. Loptu si výborne vypýtal Stefan Škrbo. Petrit Berisha s dobrým zákrokom. Ďuriš, Kudlička je v pokutovom území, ale z uhla. A trafil Mariusa Lodeho. Ešte Ujlaky. Ďuriš. Mojstrapišvili 2-1! Vynikajúco Spartak vo Švédsku otočil! Georgi Mojstrapišvili a jeho fantastický úvod v novom klube. Určite áno, výborný ťah trénera Šťastného, ktorému vyšlo striedanie. Už tu sa mohla pískať ruka. Opäť Michal Ďuriš, fantastické pripravené pre Gruzínca, ktorý ukázal svoju kopacú techniku. Až mám zimomriavky z toho a teším sa zo všetkých. Ale bez toho, aby dostal šancu pred 2 sezónami, by to teraz nebol ten Ujlaky, ktorý je, takže sa netreba. Pozor na Dembeho! 96. minúta.